Kypersku. Kyperskú stránku? Áno, áno, áno. No tak musíte dojsť zajtra do obeda. Buďte taký zlatý, my by sme vám chceli slávnostne odozdať. No nemáte tu k tomu, tu nikto nie. Jaj. My sme aspoň vám radi za triasných rukov. Ako ešte? Aspoň vám by sme radi za triasných rukov ako jedinému, kto tu celé má. Som povedal momentálne. No dobre. Dobre, tak ďakujeme. Prídeme zajtra, díky. Krásny deň.